Čaute, vítajte u ďalšieho dielu z Hunger Gamesu. Som tu spolu s bratom, čus a s nikým. Teraz som sa rozhodol točiť. Chcem vám povedať takú vec, že už mám 8 odberateľov, až 8. Pre mňa je to veľký úspech. A keď bude 10 odberateľov, tak natočím nejaký špeciál. Môžem s Leom niečo natočiť. A ešte čo tak mám povedať. No takže ďakujem, kto mi dal like, tak veľmi ďakujem. Za odber ešte viacej a píšte mi aj komenty, budem rád, keď mi niečo napíšete. No tak teraz neviem, čo mám také povedať, pretože teraz také nič. A vidíte, že mám lagy, keď budem mať nový PC, no tak tie lagy už tam asi dúfajme, že nebudú. Neviem, kedy dostanem nový PC, no, niekedy dostanem si kúpiť nový PC. Tu je nejaký Matrak 012. Skočím. Keby som ho mohol zabíjať na nejaké pobyky. On mi uteká. Poď. A zase taký diamantový meč. Á, má očušníka zakyt. A drevený meč. To ma zabije, to sa bojím. No tak ja ho nechám, nech spadne vo World Day. Sa zabije. Jak nebrám. Ja keby som to nepovedal. Povedal. To keby som ho nastrašil a on išiel do borderu. Ok, takže nejaká Ninja Girl. Keď ma... neviem, to je také významné na to dávajú. Som medzi 26. Toto je dobré vodopád. Má 24 blokov. Teraz možno. A tu je. Na ňu. Kid droguje, pomoc. No dobrý kid má. Nedalo sa. Tak zatiaľ čus a uvidíme sa u ďalšieho videa.